Skáčem tam, kde dá sa nájsť, preč od ruchu veľkých miest. Mám chuť Poprosím to 9 rumov a jedno pivko. 12. No dobre, tak čo spravíme s tým Kaslom? No, boli sme v Kráľova, no. Tam povedal, že kým bude žiť, že už nás tam nechce. No, Drážkovce sú po minulom roku tiež out. Sučany, tie boli malé, že? No, všetko je buď malé, alebo nás tam už jednoducho nechcú. Čo spravíme? Ja neviem, ale iné možnosti už teda nemáme. Takže 18. Kasl nebude. Kasl nebude? Nebude Kasl! My chceme Castle! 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 Preboha, tak musíme niečo vymyslieť. Ja neviem vôbec. Počkajte, spolužiak Tibor mi vravel, že bol vo Švošove v Kultúraku, že to bolo fakt super. A ako sa preboha dostaneme do Švošova? To máte jednoduché. Vystúpite z vlaku, pôjdete po schodoch, uvidíte podchod, potom pôjdete tým podchodom a potom pôjdete rovno, dojdete ku krčme a ste tam. Takže Kasl bude. Bude. Poďme to povedať ľuďom. No takže ľudia, máme pre vás správu. Hej, kurva. Castle Candle bude! Pour cela